Vychádza decembrové vydanie magazínu Průmyslové spektrum, ktorého hlavnou témou sú technológie obrábania. Obrábacím technológiám, predovšetkým novinkám v oblasti rezných nástrojov, je venovaná väčšina produktových článkov. Úvodný rozhovor s prezidentom Zväzu obchodu a cestovného ruchu Českej republiky Tomášom Prouzom sa točí okolo príčin problémov českého hospodárstva. Profesor Kašaj svoj aktuálny príhovor, ktorý si môžete vypočuť vo forme podcastu, zameral na úpadok kvality verejnej diskusie. Vyjadril však nádej plynúcu z uvedomenia si skutočných hodnôt a z podpory vzdelávania. Vo vydaní nájdete aj rozhovory týkajúce sa hospodárenia s elektrinou a obchodovania s ázijskými partnermi. Ponúkame vám tiež niekoľko reportáží z firemných akcií, z veľtrhu a ďalší diel seriálu o Strojníckej fakulte ČVUT v Prahe, tentoraz venovaný príprave inžinierov pre letecký a kozmický priemysel. V adventnom čase predstavujeme unikátny pohyblivý Betlehem, svojho druhu najväčší na svete.